Niekto uvidí a nikde to je. Ok, ale sa môžeš znovu robiť koncert. He said to me, He was like, you're so rude. and I was like, boy, doesn't look like I don't care. I couldn't even care. Less. Dun, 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 dun. Wow. Na, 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 na. Na, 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 na. Kokosok dele. Aura. Reálne, úplne tak vyzerá. Tu sme sa bavili, že aké chceme mať izby. Že aké chceme mať. Ja som hovorila, že chcem mať strašne veľa rastlín Áno, a mám že jednu rastlinu. Mám dve Lego rastliny. Jedna z Maša, ja som povedala, že chcem rastliny, ale nechcem, lebo sa o to nebudem starať. Hej. Budú tu Fakt, kozy. že tie kozy, aj keby že sa k tomu dostaneme, tam nebudú. Budú. Toto je jedna. Nebudú tam. Oh shit. Budú spať. Môžeme sa prezrieť ako tento, ty v turbáni. Ako Ježiš. Oh, wow. Ježiš, aj ho kozlata. Hej. Áno. Že tí kozy, čo Ok, ideme sa dočať, to máš. pôrode. Tie kozy, čo boli pri pôrode. Neboli ovce. A soma? Wow, to je pekné. Ja som- Obrovský ateista. Ja som videla náboženstvo. Ale tiež je obrovský ateista. Ty si ateista, alebo veriaca? Ateista, science. Karin! Scientologist. Karin! Bažant. Si veriaca? Tak to sme stratili, že všetkých followerov, ktorí sú veriaci. Nevadí. A ja som neodpovedala, takže... Karin, zachrán to. Ale nemôžeš zaklamať, lebo to by bol oný. O, to už sú tie kozy! To už sú tie kozy! Divoké kozy. Guys, tá bola kráľovná bravcov. Oh shit. Oh shit. Alice, teraz to bude tvoj Nie, nie, vylezú mi oné mravce z oného vysavaču. A ja rozhodne rýchlejšie. Shit. Mali by sme ísť. Tak, čaute.